Liptov chodia návštevníci najmä kvôli nádhernej prírode a množstvu atrakcií. Dnes sme sa však vybrali do Liptovského Mikuláša. Neprišli sme sem len za osviežením a niečím sladkým, ale prišli sme sa dozvedieť aj nejaké zaujímavé informácie z histórie tohto mesta. No a o tie nie je vôbec núda, pretože sa spája s takými menami ako Eduard Penkala, vynálezca pera, Aurel Stodola, ktorý stál pri zrode turbíny, či známy zbojník Juraj Jánošík. Ozaj, myslíte si, že pred popravou v roku 1713 mohol okoštovať miestnu pochúťku liptovské droby? Zemiaky sa na našom území začali pestovať až v druhej polovici 18. storočia, takže Jánošík liptovskú špecialitu droby jesť nemohol. Históriu mesta a zaujímavosti o jeho dejateľoch majú návštevníci možnosť spoznávať počas celého roka, a to vďaka sprievodcom z informačného centra. Počas hodinových prehliadok historickým centrom sa dozvedia o tom, kto a aké udalosti formovali Liptovský Mikuláš do dnešnej podoby, ale predstavíme im aj súčasnú bohatú ponuku atraktivít mesta, ktorú môžu neskôr navštíviť. Tak napríklad prehliadka s názvom Premeny v čase sa začína pri kostole svätého Mikuláša na námestí Osloboditeľov. Bol postavený v 11. 12. storočí z poverenia vtedajšieho kráľa, ktorý nariadil, že 5 okolitých obcí si má svoj pomocne postaviť kostol. Hneď za ním sa týči socha básnika Janka Kráľa. Ozaj viete, prečo je na nej vyobrazený so šabľou a pištoľami? Okrem toho, že jeho básne sú veľmi revolučné a aj rozputal povstanie s učiteľom Janom Rutaridesom. Ťažká ruka môjho otca a oproti tomu matkina vrúcnosť spravili zo mňa to, čím som bol. Divný Janko, ktorý počil od ľudí a ktorého nepokojná duša od mladosti hnala svetom sem a tam. Podobných zaujímavostí sa však návštevníci počas hodinových prehliadok dozvedia podstatne viac. Sú prakticky za symbolickú cenu a ešte aj s možnosťou získať 10% zľavu z Liptov Region Card. Dnešnú prehliadku sme ukončili v informačnom centre Liptovskom Mikuláši, kde na nás čakajú aj takéto regionálne produkty. A za jedným z tých výrobcov, ktorí poctivo vyrábajú lokálne produkty, sa pôjdeme aj osobne pozrieť. Vítajte u nás v pivovare Nilio, v prvom remeselnom nealkoholickom pivovare na Slovensku a v Čechách. A poďte za mnou, rád vám predstavím, ako toto pivo vyrábame. Nilio pozostáva z troch parametrov. NI, historický názov Nikolas, ako Mikuláš, LI, Liptov region a O je 0% za nealkoholický pivovar z Liptovského Mikuláša. V portfóliu pivovaru sa nachádza 5 nealkoholických a 2 alkoholické pivá remeselného typu. Všetky získali certifikát Produkt Liptova a niekoľko významných medzinárodných ocenení. Aktuálne stojíme pri várni, kde naše pivo vzniká. A naše pivo je veľmi netradičné tým, že sme 2 roky vyvíjali, akým spôsobom uvariť remeselné nealkoholické pivo štandardnou cestou, to znamená nie cestou dealkoholizácie. Pomáhali nám v tom biotechnológovia a dovolím si povedať, že v Československu sme vytvorili produkt, ktorý môžeme byť naozaj hrdí, že pochádza z Liptova. Farba, chuť i vôňa sú jednoducho skvelé. Nezostáva iné, než ochutnať, a to bez rizika, že sa z neho človek opije. Poznávanie Liptova očividne chutí.